Toto je 24-metrová stena skla s dokonalým výhľadom. Architekti z celého sveta začali pracovať na oknách, ktoré sú bezrámové a vytvárajú z nich celosklenené steny s viacerými otváracími časťami. Páčil by sa aj vám dom s veľkým presklením? My takéto presklenia realizujeme už niekoľko rokov. Naša práca vyzerá takto, aj takto. A pre viac referenčných projektov si môžete pozrieť našu webovú stránku. Základom úspechu takýchto realizácií je dobrá projekcia a rozdelenie pevných a otváravých častí, ktoré musia spĺňať funkčnosť a estetickosť priestore. Pri takýchto stenách spájame fixné a posuvné časti do jednej dlhej steny, kde môžeme rámy okien skryť za nosné časti domu, ako sú stĺpy a steny. Práve vďaka tomu vyzerá dom ako aj znútra, tak aj zvonku esteticky. Aj vy si zaslúžite bývať v priestore, ktorý vám umožní skutočné prepojenie s prostredím. Okná a dvere vyrábame na mieru podľa požiadaviek vás a vášho architekta. Celý proces od konzultácie až po montáž zastrešíme pod jednou strechou. Navštívte nás osobne v Tatranskej Štrbe alebo na webovej stránke www.kunaj.sk.